V dnešnom videu sa pokúsim vyhrať hru len s lootom, ktorý mi padne z giftov. Takže uvidíme, či to bude ťažké, či to bude náročné, či to dám po jednej hre alebo po 5 hier. Predtým, než sa pustíme do videa, budeme rada, tak mi dáte follow a like, taktiež mi môžete zanechať komentár a taktiež mi môžete ísť pozrieť iné videá odo mňa a možno sa pustiť do toho. Takže ona by mala byť... kde je ten most? Jop, tu. Tam kde by mala byť, dobre. Takže nikto za mi nedopadá, aspoň dúfam, jo, tí typci idú hec. Takže idem tu na ňu lentnúť a idem kúpiť darčeky. Viem kúpiť 4 darčeky, takže sa ho nekúpujem a potom, keď s ňou zatancujem, tak mi dá ďalší darček, no. Hlavne, čo potrebujem, je ER-ko a shotguna a dosť veľa healov. Napríklad toho bydla už som vyhodil, lebo ho nemôžem zobrať a modlím sa, nech mi padne shotgun alebo dačo a ER-ko. Toto asi trošku neviem hodiť. No, prvé nepadlo mi nič toho mytického, ale mám medailon, alebo čo to je, viete, na obrazovke. Treba si vžiť do seba, jo. A tu mám ER-ko prvé. Ďalšie ER-ko. SMGčko a posledný ďalšie ER-ko, takže super, nemám žiadnu shotgunu a budem musieť nájsť iný darček, aby som nejakú shotgunu vôbec dostal. Aspoň sa z tohto vyhealujem a zoberiem čo najviac healov a potom môžem ísť hľadať nejaký ďalší darček. Zatiaľ sa mi moc nedarí. Nenašiel som už zatiaľ žiaden iný vlastne, ale idem skúsiť tu nadať tohto tu na malého smátka. A či mi to tu na nedá darček. Inakšie vlastne môžem brať všetko, okrem zbraní a healov, takže macro môžem brať a naboje môžem brať aj také veci môžem brať vlastne. Iba tieto, no, napríklad toto teraz nemôžem z tohto teraz nemôžem zobrať nič. Iba naboje. Tak ja proste idem skúsiť nájsť nejaké darčeky, lebo inakšie som docela v predeli, lebo nemám shotgunu, idem tam pozrieť. Mám tu typka. Dobre, takto. Nemôžem nič zobrať. Potrebujem nájsť darček pre shotgunu strašne. Nič. Ja by som to teraz spravil akože aj v rankedoch, ale tam by boli dosť ťažkí tipsy, no. Idem za auta a idem hľadať nové lokácie a nájsť shotgunu potrebujem a potom vlastne už pôjdem fightiť každého. Ja aj tak iba taký loot, takže to sa mi dá, že by som mohol použiť, aby som neminul splashe. A ja idem naspäť do auta, idem hľadať lokáciu, lebo som tu nenašiel žiadnu shotgunu, takže... Môžete mi povedať, jak tu na... Ja som mal 2 footsteps. On akože skapal, dajak? Lebo tomuto som nepochopil. Máme tu najlepšieho typka, ja nemám jarko, takže
To bude trošku náročné, ale bolo by dobre, kebyže to zahrám už v prvej hre. Jo. OK. Nič som nezobral od neho, ale mal taký dobrý loot, že mám chuť takto zobrať. Ale dobre, mám ďalší kill a idem práve teraz do zóny. Idem si naspäť do auta a idem do zóny. Dal som to takže chillujem, ale už potrebujem nájsť nejaký darček. Nachádzam sa v top 10, takže tu už budú lepší hráči. A ja stále nemám shotgunu, takže neviem, či som v riti, ale pokúsim sa to vyhrať na prvú hru, to by bolo veľmi dobré, no. Dostal to do 5 dvoj, do 5-ky so 6 killmi, takže ste ľudia, prečo mňa dúfam, že to sú takí tryhardery, že mám ľahké lobička a práve po mňa aj takto ide. Takže idem ho vyfajtiť asi. Jopka, mám dosť bod lobby, takže tento challenge je celkom easy, ale vlastne nie, lebo nehrá mi do karetu, že nemám žiaden darček a nemám shotgunu, takže je to trošku ťažšie. A bolo to vlastne trošku ťažšie, ale nehovor ho, kým nepreskočím, lebo stále tu môže byť nejaký tryharder, ktorý ma úplne rozdrtí, takže uvidíme, Sadnem si do tohto Porsche a idem hľadať ďalší typko, lebo už darček podľa mňa tu na nenájdem. Rovno takých typkov počujem. Jo, tak to po mne šúti z druhej strany aj. Skade? To je bot. OK, 1v1. Jo, auto, tam. Ty že sa kde tam fajtili, takže ja, ide už po mne. No. Musím to hrať tak, aby som ho proste iba sprejoval z haju. Nechcem teraz zomrieť, fakt. Prosím. Nech toto je rovno, už nech to vyhrám. Zase healuje ten srát. Kurňa. No. Nie. 24 HP. To pedolo, tak táto challenge sa mi nepodarila. Sorry, že vás všetkých sklamem. Keď chcete vidieť ďalšie videá a viac nahypované, dajte mi follow, aby ste nič nezmeskali, lebo budem robiť videá aj z vlastne turnamentov a takéto videá, takže na to sa tešte, lebo hrám kompetitív, toto bolo len také skúšané video, že koľko views bude mať takýto typ videa
Nezabudnite dať follow a like, pozrite si aj iné videá, ďakujem vám za podporu, ak čo z tohto spravíte a vidíme sa na budúce, čauko. A díky, že ste to dopozerali až doteraz, keď to kúkate až doteraz, napíšte mrkva do komentárov, čau.